Aneška, mi mama toto také kúpila malovátka. A chcem toto aj vy. Tak nech vám to dá popišku. Nie, tak to musí ukázať takto a like. Ja to tak neukazujem. Popišku a ešte dá do komentára, chcete prísť, napíšeme, až mi zavoláte, hneď vám prídem. A číslo tvoje. A číslo je mi 3, 2, 1. Andrečková. Na prvnešky. Na prv, tak to lidi to dáme. Takto. Nie. Nechci nie na prv. Si dáme na prv pušu. Chcete, ak viete, ako to vonia. Tak vykrútime rýchlo. Tak. A určite. Tak. Ne, to si musím dať takto. A tak sa to nedáva, že... Nie, tak. Nie. Potom si to musíš malovať. Lebo potom tebe tu vidí. Káže, ako to vyzerá. Nemáš to tam. To si musíš dať viacej. Čakaj, ukáž. Nie viacej, lebo to je taký lak. Ukáži, idem im toto ukázať, ako to vyzerá veľké. Nie. Nie, všetko, ja si to tam... Kde tu, no, to bol? Ja. A kúkať. Kúkajte, ľudí, ako to vyzerá. Čakaj. A ľudí, kúknite, ako to štekli. Nie. Kúknite, ako to štekli. Štekli, čak. Tak potom. No, dobre. Ja, daj vrchnák. No, a ďalej. To vidí. Môžem tam piť? Lidi, ale nehovorí sa lidi, ani lidičky, ale sa hovorí lidi, alebo ľudia. A nie, že... ľudia nie, ale tie milí ľudia, a tak sa môže. No, milí ľudia. Ty máš aj tunak dnuka v oke namalované. No a? A nie, tunak. Počkaj. Nie, tunak dnu. A tunak si nahaj toto. A už tam nemáš, dobre. No, tak, lidi, ak viete. Zabrieme krabičku a ideme na druhý dáček.